ďalšej Chart Show. Dnes tu bude všetko nové, svieže, mladé, nedávne, pretože dnešný rebríček vám prinesie tie najväčšie hviezdy a najväčšie hity, ktoré vznikli v novom miléniu. Máte sa na to tešiť. A boli tam v tom videu aj rôzne dopravné prostriedky nového charakteru. Neviem, či ste si všimli také rôzne boardy. A tie by sme si mohli tiež teraz vyskúšať. Máme tu také. Bože. Ideme na to. No dobré. Neistota tu zavládla v tejto chvíli, pretože ideme k futuristickým prepravovadlám, ktoré nám priniesol Jaro. Ahoj. Ahoj. Ahoj, čau, servus. Ty sa zaoberáš takýmito fajnúotkami. Strojmi budúcnosti. No, dobre, takže... čiže tak začneme s dámou, tak Karin dostane inštruktáž. Dobre, takže dôležité je sedieť úplne v strede tej osy toho kolesa. Prenášaním tela sa nám to začne rozbiehať. Dozadu brzdíme, to je najdôležitejšie. Netreba sa moc rozbehnúť, veľmi rýchlo nejak, takže aby ste mali pod kontrolou tú jazdu. A to zatáčanie teraz asi tuto nenatrenujeme na takýmto malom. Už to samo ide, ja koň. No, ale môžeme to vyskúšať, takže prenesieme tú váhu a tými nožkami sa treba len pridržiavať, aby nám to išlo. No, tak. Dozadu trošku nahnúť, aby sme nešli moc rýchlo. Až do obývačky. Dobre. Pomalšie dozadu. Toto je paráda! Ako sa zastavujú tieto prístroje? Všetky fungujú na rovnakom princípe. Prenášaním váhy. Áno, prenesem dopredu, ide dopredu, dozadu brzdím. Tak prenes váhu, Ady, a zastav. Tebe normálne vlasy sa rozvíjali. No ja to osviežený. Dobre vám to išlo. Ako si sa cítila na tom? Jo, výborné to je, ale trošku ma bolí zadok. No. A teba ti. No tuto ťa zadok nebude bolieť. Viktor, pokiaľ... Zlomená noha určite. Dobre, čiže nechceme ho trošku pridržať. Ja sa bojím chlapca. Takže, postavíme sa na to tak trošku nožky viac dopredu ako dozadu. Ale čo tam mám naskočiť? Áno. Naskočiť, áno? Tuto sa má Aha, tak. Dobre. Dobre, a uvoľniť. Že naskočiť, tak som išiel vyskočiť. Dobre, a teraz uvoľniť. To čaro je tomu uvoľnenie, dobre? Ja idem zo zadu. Dobre. To mi hovorili a úplne sa uvoľniť a prejsť. Karin! Daj mu seno! Ja som sa, že to vypla. Roboty nás začali ovládať. Takže prenesieme váhu dopredu ako lyžiar, keď letí na lyžiach, ako úplne vystretý. Neletel som nikdy na lyžiach. Nevadí, ale tak približne. Mám ťa držať? Tak teraz poletíš. A ide nám to, áno? Poletím až do obývačiek. A teraz sa vystrieme a zabrzdí to. Výborne. Takže ešte raz. Ono to ide dozadu. Áno. Takže uvoľniť, preniesť váhu. Kam mám dať? Dozadu? Dopredu. Jazyk vyplaz aspoň. Tak ja sa asi ale vyzujem na toto, nie? No, asi áno. Ale ja sa tohto naozaj bojím. Ja vám toto podržím na tú stranu a skúsme túto prvú, lebo tak. Mám ťa držať? Ja sa bojím, Karin. Poď, držím ťa. A úplne som uvoľnená. Uvoľniť, hej. Hop, tak. No a teraz prenesieme tú váhu maličko. Viac toto, aby nám to išlo. Ale prečo mi to ide? Poďme trošku nohu viac, aby nezachytilo nám to. Rovnomerne, no. Dobre, už teraz to pôjde. Čiže ja si... Dajte ho preč! Dobre. Prepáč, Karin. Začím sa teraz. Môj robiať. Dobre, moja. No, ja neviem, čo robiť. No, poď. Môžem ti hrať mesiac. Skúsiť na pečku. Dobre. Počka, veď ja ťa chytím. Poďme sa naháňať, decka, všetci štyria. Hlavne, keď ja neviem chodiť do strán. Trošku sa dá ako zacúvať, trošku naopak a zase dopredu, viete? Čo mám? No. Takto zacúvame na tú stranu a potom zase dopredu. Na tú stranu? Ale vás nateče. Aha, dobre. Tak poďme sa naháňať teda. Naháňajte ma zádel. Ja už môžem byť na olympiádu. Tak čo, ideme ďalej v rebríčku? Inak viete čo, ďakujeme veľmi pekne, veľký potles pre Jara. Ďakujem, že som toto priniesol. A ja hlásim ďalšie priečky. Priečky 4 a 3.
ďalšej Chart Show. Dnes tu bude všetko...